Bože, to naozaj to myslíme vážne. Čo sa to s nami stalo? Smútok, strach, hnev, pocit krivdy, závisť, žiarlivosť, nedôvera, klamstvo, manipulácia, túžba po peniazoch, moci, vojna. Pamätám si časy, keď sme s priateľmi kráčali po ceste a pýtali sme sa, kam máme ísť, alebo ako máme prežiť každý deň naplno. A boli sme takí zapálení. A pritom sme sa veľa smiali a snívali o pekných veciach a mnohé sa aj podarili. Robili sme toľko dobra. Naše stretnutia, aj tie náhodné na ulici sa premieňali na nekonečné rozhovory. Ale učenia, tie boli ešte nekonečnejšie. Tak veľa lásky a požehnania bolo medzi ľuďmi. Áno, požehnanie, modlitba, prijatie, pochopenie a túžba po dobre. Isté, nebolo vždy všetko dokonalé, ale mali sme sa radi. A nech sa dialo čokoľvek, vždy tu bol niekto alebo niečo, čo nás spájalo a dávalo nám vyšší zmysel. Dnes sme každý sám vo svojom svete. A každý má svoju pravdu a svoj názor. A delíme sa na dobrých a zlých, na rovných a rovnejších, na červených a modrých a súdime každú inú farbu. Brat sa s bratom nerozpráva. Sestra nepozdraví sestru. Aj na ulici sa obchádzame. Toľko nedorozumení, kríjut a zranení. Toľko priepastí, ktoré sú čoraz hlbšie a širšie, že na seba už ani nedovidíme. Takí sme si vzdialení. A pritom sme stále vedľa seba. Chránime svoje telo. Ale ako chceme chrániť svoju dušu, keď to, čo nám ju naplňalo radosťou, pokojom a láskou, sme zadusili strachom a sebectvom. A všetko sa tým premenilo v chaos. Toľko chladu, nenávisti, hnevu a zloby cítim z ľudí, ktorých som tak milovala, že až strácam odvahu čokoľvek povedať a tak radšej sklopím zrak a mlčím. No, dúfam, že sa jedného dňa zobudím a bude zase dobre. Že to všetko proste prejde. Ale prejde to? Nemám silu sa už na to pozerať. Ani na svet. Túžim s tým niečo urobiť už veľmi dlho, ale ako? A potom prídem domov a vidím správy. A vidím trpieť ľudí, ktorým ubližujú iní ľudia. Mocní tohto sveta sa tu na teba hrajú. Bože, kedy s tým už niečo spravíš? Toľko ťa prosím, volám k tebe. A nie len ja, volá celý svet a všetko je čoraz horšie. My už nevládzeme, ja už nevládzem. Veď nemôžeš sa na to všetko pozerať len tak bez záujmu navždy. Veď to musíš vidieť. Tak kým si v tomto príbehu? Akú rolu hráš? Lebo ja ťa poznám ako Boha, ktorý koná a ktorý hovorí, ale kým si v tomto príbehu? Petra, odhoď strach a dovol mi ukázať ti, kým som a kým si ty v mojom príbehu milosrdenstva. Na počiatku bolo slovo. A to slovo bolo u Boha. A to slovo bolo Boh.
Na počiatku som stvoril nebo a zem. Zem však bola pustá a prázdna. Tma bola nad priepasťou a môj duch sa vznášal nad vodami. A potom som povedal, buď svetlo! Stvoril som človeka na svoj obraz, muža a ženu. Požehnal som ich a povedal im, plodte sa a množte sa a naplňte zem. Podmante si ju a panujte nad rybami mora, nad vtáctvom neba a nad všetkou zverou, čo sa hýbe na zemi. A stalo sa tak. A videl som všetko, čo som urobil, a hľa, bolo to veľmi dobré. Prechádzal som sa s Adamom ako priateľ s priateľom po nádhernej rajskej záhrade. Rozoberali sme všetko, čo prežíval a nemali sme pred sebou žiadne tajnosti. Každé stretnutie nás naplňalo vzájomným šťastím a keď sme sa mali rozlúčiť, už vtedy sme sa tešili na ďalšie jedinečné stretnutie.
Boh, láska, stvoril človeka na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril. Zázračne ho stvoril a dal mu do užívania raj. Dovolil som Adamovi, aby spolu s Evou jedli z ovocia všetkých rajských stromov, okrem jedného. Zo stromu poznania dobrá a zla som im zakázal jesť. Avšak had bol najlstivejší zo všetkých zvierat, ktoré som stvoril. A jedného dňa prišiel k žene hovoriac: Ovocie zo stromov v záhrade je smieme, ale o ovocí stromu uprostred záhrady Boh povedal: nejedzte z neho, nedotýkajte sa, aby ste nezomreli. Nezomriete, budete ako Boh. Ako Boh?